Krásny deň, moje meno je Jana Solbičanová a ja vás srdečne vítam pri ďalšom diele série Moči, krátkych, ale výživných súst nielen pre koučov, ale pre všetkých, ktorí chcú na sebe pracovať a vedome viesť seba aj iných. Dnes sa spoločne pozrieme na tému, ktorá je základným pilierom každého kvalitného vzťahu a koučovacieho partnerstva, a tým je aktívne počúvanie. Ukážeme si, že počúvanie je nielen o ušiach, ale o celkovej prítomnosti a spoznáte konkrétne techniky, ktoré môžete okamžite využiť vo svojej praxi. Začnem japonským znakom, ktorý krásne vyjadruje, že skutočné počúvanie zapája celého človeka. Uši na samotné počutie slov, oči, aby sme videli neverbálne signály, srdce pre cítenie emócií a empatiu, myseľ na spracovanie informácií a premýšľanie o súvislostiach a plné sústredenie sa na klienta v prítomnom okamihu. Techniky aktívneho počúvania nám pomáhajú byť pre klienta skutočným partnerom, pretože mu umožňujú počuť svoje vlastné myšlienky v bezpečnom priestore. Každá z nich je nástrojom, ako prejaviť komplexnú pozornosť v praxi. Poďme sa teraz na ne postupne pozrieť. Parafrázovanie je zhrnutie klientovho výroku vašimi vlastnými slovami. Využívame ho na overenie, či sme správne pochopili podstatu klientovho rozprávania. Hoci veta začína otázkou na vaše porozumenie, jej skutočným cieľom je ponúknuť klientovi reflexiu jeho vlastného premýšľania. Takže rozumiem správne, že tvojou najväčšou prioritou je teraz nájsť rovnováhu medzi novými projektmi a časom pre rodinu? Alebo znie mi to tak, že sa cítiš pod tlakom kvôli očakávaniam tvojho šéfa. Parafrázovanie je vhodné, keď chcete klientovi pomôcť utriediť si myšlienky alebo vniesť iný pohľad na to, čo práve povedal. Naopak, ak je klient v silnom emočnom prežívaní, prílišné logické prekladanie slov môže narušiť jeho napojenie na pocity a vtedy po parafrázovaní nesiahame. Vnímam ako dôležité spomenúť, že ako kouči nemusíte byť expertmi na odbornosť klienta. Vy ste experti na proces, zatiaľ čo klient zostáva expertom na svoje témy a život. Veta rozumiem tomu správne nie je teda skúškou z faktov, ale nástrojom partnerstva, ktorým klientovi pomáhate utriediť si jeho vlastné premýšľanie. Ak parafrázujete nepresne, klient svoju myšlienku spresní, čo vedie k hĺbšiemu uvedomeniu. Vašou úlohou nie je mať odpovede, ale byť plne prítomný, aby ich klient mohol objaviť sám. Zhrnutie je krátke a výstižné zachytenie podstaty väčšieho celku rozprávania klienta a vnáša do rozhovoru štruktúru a jasnosť. Ak to teda zhrniem, hovoríš, že máš 3 možnosti, ale ani jedna ťa momentálne úplne nenapĺňa. Je to tak? Zhrnutie je vhodné použiť, keď klient rozpráva dlho alebo odbieha od témy, aby ste sa vrátili k jadru tej zákazky, ktorú máte spolu dohodnutú. Nepoužívame ho na začiatku rozprávania, kedy klient ešte len rozbaľuje svoje myšlienky a naopak potrebuje priestor. Opakovanie je doslovné zopakovanie kľúčových slov alebo vety, ktorú klient práve vyslovil. Nie je to skúška pamäti a nemusíte zopakovať všetko, čo hovoril, ale je dôležité, aby odzneli presne slová alebo aj celá veta, ktorú klient sám vyslovil. Táto metóda je mimoriadne silná, pretože klient počuje svoje vlastné slová z úst niekoho iného, čo často vedie k novému uvedomeniu. Klientka môže napríklad povedať veľmi silné prehlásenie. Cítim sa ako v klietke. Coach na to zareaguje. Povedala si teraz, že sa cítiš ako v klietke. Alebo iba zopakuje tú silnú časť. Ako v klietke. Nechajte tie slová v tichu doznieť a sledujte, čo sa stane. Opakovanie je vhodné, keď klient použije silnú metaforu, emočné slovo alebo dôležitý fakt, pri ktorom sa oplatí pozastaviť. Pozor však na príliš časté opakovanie za sebou, môže to pôsobiť neprirodzene a tiež nevyužívame opakovanie pri banálnejších informáciách. Zrkadlenie je reflektovanie toho, čo vnímame pod povrchom rôznych gest, pocitov, emócií druhého, ale aj zmien klientovej energie. Coach tu slúži ako také živé zrkadlo, ktoré klientovi ukazuje jeho vlastné nastavenie v prítomnom okamihu.
Vidím, že sa ti na tvári objavil ľahký úsmev, keď si spomenula túto novú príležitosť. Čo ho v tejto chvíli prinieslo? Alebo pozorujem, že tvoj hlas teraz výrazne stíchol, keď si spomenul túto spoluprácu. Čo to pre teba znamená? Klientovi tým pomáhame všimnúť si veci, ktoré možno sám prehliada. Nemusí si byť vedomý signálov, ktoré mu prezrádza jeho telo pri témach či konkrétnych slovách. Týmto mu do rozhovoru prinášate pomyselné zrkadlo. Zrkadlenie by malo ostať čistým odrazom a nie vašim úsudkom o tom, čo klient cíti. Ocenenie v coachingu nie je prázdna pochvala, ale vedomé pozastavenie sa pri niečom dôležitom, čo klient dokázal alebo pomenoval. Posilňuje to jeho zdroje a kompetentnosť. Napríklad môžeme zareagovať. Wow, toto mi príde naozaj zaujímavé a silné. Ako si dokázala nájsť takúto odvahu práve v tom momente? Ocenenie má svoje miesto, keď si všimnete klientov rast, odhodlanie alebo prekonanie nejakej prekážky. Vyvarujte sa však prázdnym pochvalám typu si šikovná. Mohlo by vás to stavať do nadradenej pozície hodnotiteľa. Ocenenie má byť konkrétne a priniesť pozornosť k dôležitému vnútornému zdroju, ktorý by inak klient možno ľahko prehliadol. Povzbudenie to sú drobné pozitívne signály, ktorými dávame klientovi najavo svoju plnú prítomnosť a záujem. Môže ísť o neverbálne gestá ako úsmev či prikývnutie alebo aj krátke slovné uistenie. Vážim si to, čo si teraz v sebe otvorila a zdieľala. Chceš mi o tom povedať niečo viac? Týmto vytvárame priestor, v ktorom sa klient nebojí ísť hlbšie. Uvedené techniky odporúčam používať skôr ako korenie procesu, tak akurát na zvýraznenie chuti alebo teda na podčiarknutie aktívneho počúvania. Mám tu pre vás aj jedno cvičenie. Skúste si teraz spomenúť na váš posledný rozhovor, či už s klientom alebo blízkym človekom. Ktorú z týchto zložiek aktívneho počúvania ste zapojili najmenej? Boli to oči, srdce alebo možno plná pozornosť? Skúste si v následujúcom týždni vybrať jednu techniku, napríklad parafrázovanie alebo ocenenie a vedome ju vložte do vašej komunikácie. Pozorujte, ako to zmení energiu a hĺbku vášho rozhovoru. Aktívne počúvanie je o schopnosti byť plne prítomný, aby klient mohol objavovať svoje vlastné odpovede. Verím, že vám tieto malé sústa dnes pomohli uvedomiť si, akú silu má ticho a vedomá pozornosť. Majte sa krásne a užite si svoje nasledujúce rozhovory s aktívnym počúvaním. Ahojte!